Môžem povedať, že videl som najlepší výchovný koncert svojej učiteľskej kariéry. Nemám dôvod vám pochvaľovať. Je to fakt. Televízor, to je vec. Máte radi telku? Vidíte? Televízia podobne ako okno vám umožňuje rôzne veci. Môžete všeličo vidieť, všelikde ísť, kde sa v živote nedostanete. Je to dobrý vynález, ale je to zlý pán. Ráno na mojom okne ľudia drahí sedel drost a bez reklamy by bol nahý. Praví s plačom, že sa už nebo lietať nedá, že všade už je tá sieť reklám. Teraz vám ukážem, ako sa varí žaba. Čo? Fuj, nemáte radi žabu? Generálny riaditeľ TV Hnojka. Vy sa poznáte? Poznáte sa? Človek bude vtedy dobre, keď sa má o koho oprieť. Som to minule vykopal. Zlato! Zlato pre víťaza! Potles! Podľa hlúpych tohto sveta ani lepší nebude. Ten svet hlupákov priateľov máš. Bacha na hlupákov. Ahojte, Béla basa, Stano bicie, Laci saxofón. Milan Tarina, gitara, spev, autor programu. Zvažujte vo svojich hlavách a dajte si pozor na inteligentných agresorov. Máme návštevu. Jo. Zdravím našich hostov. Učím niekoľko desiatok rokov. Neviem, čomu sa smejete. Vidím, že deviatak sa ani jeden nezasmial. Nikdy v živote som nevystúpil pri takejto príležitosti. Môžem povedať, že videl som najlepší výchovný koncert svojej učiteľskej kariéry. Nemám dôvod vám pochvaľovať. Je to fakt. Urobili ste tu kus roboty a vlastne môžem povedať, že ste podporili naše úsilie. Tam sú deviatáci, tí vám to môžu dosvedčiť všetci. My ich učíme rozmýšľať. Rád by som vás aj privítal na našich hodinách, nielen na mojich, ale to je zásluha všetkých učiteľov, ktorí sú tu, že máme výsledky, máme to aj na papieri. Pretože naši deviatáci skončili medzi 10% najlepších tried na celom Slovensku v monitore. Áno. To je čo povedať.
aj z matematiky, aj zo slovenského jazyka. Super. Priemer 2. Sú to normálne, obyčajné, ako ja im hovorím, dedzinské dzeci. Ja som sem došiel učiť z Trnavy, kde som desiatky rokov odučil a som rád, že som tu medzi týmito deťmi skončil. Ale čo ma sem viedlo je to, čo ste urobili. Lebo to je všetko, čo ja som celý svoj život, aj teraz tu nás som 10 rokov, snažil sa týmto deťom dať. Rozmýšľajte. A toto ste plne podporili. Toto, čo ste urobili, áno, tá múdrosť, a ukázali ste, ak deti počúvali a počúvali dobre. A to som videl, najväčší naši akože v úvodzovkách z oduši sú osmaci a tí sa ani nehýbali. Ani som ich nemohol rozhýbať. Presne tak. To znamená, sledovali to. A som rád, že aj z tých osmakov sa tam taky ukázali. Páni, veľká česť, poklona. Som veľmi rád, že som sa tohto dožil. Všetko dobré. Ďakujem. Decka, bolo to tak alebo nie? A vy ste boli dobrí dneska, aj vy.